toto je Martin, výtvarník a učiteľ na umeleckej škole. Zuzka, Artmi je content creator a nadšenec výtvarného umenia. A toto je Ondrej. Čo tu ja vlastne robím? Dokáže Martin výjsť z komfortnej zóny a maľovať inak, ako je zvyknutý v škole? Potvrdí Zuzka svoj umelecký talent, o ktorom nevedela, že ho má? Podarí sa Ondrejovi trafiť štetec na plátno? Títo traja kamaráti si dali výzvu. Kto z nich najlepšie namaľuje štetec, ktorý je pred nimi so zatvorenými očami? Toto musíte vidieť. Držte palce svojmu favoritovi, pretože to bude náročné a budú tiecť slzy. Kto podľa vás vyhral? Napíšte do komentára.